Toto vyhral 10 miliónov? Aha. Nie. Ale áno. Ja sa zblázním. To je neuveriteľné. Dodo vyhral 10 mega, však to je balík. No to teda je. Takže Dodo je milionár, on nie je dealer. To preto by kúpil toho koňa. Bože, to je neskutočné toto. Ale nesmieš to nikomu povedať. Ale však my sme boháči. Á, teda Dodo je boháč, však možno nám nič nedá. Však nemusíš, však to je jeho. Ale dá, určite dá aj tebe. Dá, ja viem. Musíme to oslaviť, celá rodina. Pôjdeme na dovolenku, na Havaj. Upokoj sa. Tam vždy chcela ísť. Upokoj sa. Simonke sa tam bude páčiť. Roman. Kúpime si loď a budeme sa plaviť. Roman. A Ninke kúpim potápacký kurz. Čo, Ninke? Všetci sa budeme potápať. Dobre, vy nie. Roman. Nemusíte. Užijeme si to. Roman. Čo robíte? Plázniš? Žiadny Havaj. Žiadna loď, ani žiadne potápanie. Ty to nesmieš nikomu povedať, ani Táni. Čo? Prečo? Však to nevydržím. Budeš musieť. Kvôli Simone.